Spadne ti sánka, ale práve teraz na svete žijú ľudia, čo sa doslova menia na kameň, drevo, alebo im rastú rohy. A toto nie je žiadny horor, ale fakt skutočné zdravotné pičoviny. Predstav si, že tvoja koža začne tvrdnúť a pokrývať sa šupinami ako u ryby alebo nejakého plaza. Zobudíš sa, pozrieš do zrkadla a tam na teba čumí monštrum ako z hororu. Toto sa volá ichtióza a najtvrdšia forma premení človeka na skutočného mutanta s tvrdou sivou kožou, hrubou a niekoľko milimetrov. Tá potom pri každom pohybe praská a krváca jak sviňa. Ľudia s týmto syndromom nemôžu normálne žmurkať, lebo im viečka vypadnú od hrúbky kože. Pery sa im rozťahujú do permanentného strašidelného úsmevu, presne ako u nejakej príšery. Deti s ťažkou formou sa rodia v hustej lesklej škrupine, čo vyzerá ako celofán, ktorá praskne o pár dní a nechá pod sebou súvislú, červenú, krvácejúcu masu. Väčšina takýchto detí neprežije ani týždeň, pretože cez túto pekelnú kožu sa im z tela vyparí všetka vlhkosť a doslova vyschnú zaživa ty kokot. Predstav si žiť takto celý život. Každý boží deň si natierať celé telo krémami a olejmi niekoľko hodín, len aby koža aspoň trochu zmekla a dalo sa hýbať bez brutálnej bolesti. A teraz to najviac do piči. Niektoré formy tohto syndrómu sú tak zriedkavé, že na svete žije iba pár desiatok takýchto ľudí a vedci doteraz netušia, ako to liečiť, len zmierňujú príznaky, ty vole. To je kurva drsná vec, ale existuje syndróm, pri ktorom sa ti svaly a šlachy doslova menia na kosť. Pomaly sa z teba stane živá socha, čo sa ani nepohne. Volá sa to fibrodysplázia a je to fakt ten najhorší rozsudok. Každá blbá trauma, aj injekcia či modrina spustí osifikáciu a na mieste zranenia ti narastie úplne nová kosť, chápeš? Spadneš, udrieš si rameno a o pár týždňov ti rameno skrátka ostane v jednej polohe navždy, lebo sa svaly premenili na tvrdú nehybnú kosť. To je fakt v piči. Ľudia s týmto sračkovým syndrómom postupne strácajú schopnosť sa hýbať. Najprv im stuhne krk, potom ruky, potom chrbát a celé telo sa zvnútra zmení na nepohyblivý kostný pancier. A to je úplná pičovina. Lekári tie kosti nemôžu odstrániť, lebo akákoľvek operácia vyvolá ešte väčšie osifikovanie. Človek tak bude ešte viac zablokovaný. Je to proste pasca. Doriti, do 30 rokov väčšina ľudí s týmto pojebaným syndrómom stratí hybnosť úplne. Proste zamrznú v póze, v akej ich chytil posledný záchvat osifikácie. Ako skurvená socha. Predstav si, nemôžeš otvoriť ústa, lebo sa ti čeľusť zrástla s lebkou. Nevieš otočiť hlavu, zohnúť ruku, dokonca sa ani zhlboka kurva nenadýchneš, veď rebrá sú už len pevný korzet. A je to nevyliečiteľné, fakt hnus. Na svete je len asi 800 ľudí s týmto skurveným syndrómom. Každý z nich sa pomaly mení na živú sochu. A ostáva plne pri vedomí vnútri toho kamenného tela. To je dojebané. Čo ti jebe? Neuveriteľné, ale niektorým ľuďom sa na rukách a nohách vyhodia výrastky, čo vyzerajú ako kôra zo stromu a narastú im až na niekoľko kíl. Volá sa to epidermodysplázia a má to na svedomí ľudský papilomavírus, ktorý bežným ľuďom spraví len bradavice, ale týmto chudákom zmení kožu na drevené útvary, obrovské kusy dreva. Najznámejší je prípad Indonéza na Dedeho, ktorému z rúk a nôh trčali hnedé rohovité veci, čo vážili viac ako 6 kg a vyzeral doslova jak nejaký stromový muž z rozprávky. Tieto kurvy rastú non-stop ako nechty alebo vlasy a keď sa to pravidelne nereže, tak to môže celé končatiny kompletne pokryť a ruky sa mu zmenia na bezcenné drevené kýpte. Doktori mu to operatívne odstránili cez 9 kg za jedinú operáciu, ale po roku to narástlo zase, lebo ten pojebaný vírus ostáva v tele navždy a nezabiješ ho. Ľudia s týmto posratým syndromom nemôžu normálne makať rukami, chodiť ani lyžičku udržať, lebo tie rohovité šmejdy sú tvrdé ako kôra a stále praskajú a krvácajú. A to najhnusnejšie, tie výrastky sú v skutočnosti gigantické bradavice, čo kvôli zmutovanému imunitnému systému rastú nekontrolovateľne a premenia sa na tvrdé rohovité útvary. Na svete je len zopár kusov s takou ťažkou formou a všetci musia chodiť na operácie, kde im tie sračky vyrezávajú každých pár mesiacov, lebo inak sa doslova zmenia na živé stromy. Úplne ma dojebalo, keď som zistil, že príroda občas proste človeku vyrazí normálny roh rovno na ksicht alebo na hlavu a to nie je žiadna pičovina, ale fakt skutočný medicínsky fenomén. Kožný roh to je taký konický výrastok z keratínu tej istej sračky, z ktorej máš nechty a vlasy, ale rastie smerom hore a môže mať dĺžku aj 20 cm. Najčastejšie tieto rohy vyrašia starým ľuďom na ksichte, hlavne na čele, nose alebo ušiach, čo z obyčajného detka urobí nejakého démona zo stredovekých obrazov, to je kurva des.
Najznámejší prípad je čínska babička Liang Xiuhua, ktorej z hlavy vyrástol roh dlhý 13 cm a vyzerala ako úplne ozajstný jednorožec, lenže taký strašidelný a desivý ako sviňa. Tieto rohy sú väčšinou v pohode, nezhubné, ale asi v 40% prípadov sa pod nimi skrýva rakovina kože, takže je to ešte aj smrteľne nebezpečná pičovina, nielen nejaká deformácia. Ten roh rastie pomaly celé roky a človek si najprv nevšimne ten malý hrbolček a potom zrazu objaví na ksichte trčiaci roh, ktorý už proste neschováš, ani keby si sa posral. Odstraňujú ich chirurgicky, vyrezávajú to aj s kúskom kože pod ním, ale ak koreň rohu ide hlboko do kože, tak po operácii zostane obrovská jazva a môže to narásť znova, ty kokot. Predstav si, že sa jedného dňa zobudíš a zistíš, že ti z čela trčí tvrdý roh a všetci naokolo na teba čumia ako na nejakého mutanta z hororu, to je fakt nočná mora do piče. Úplne ti z toho vypadne dekel, ale existuje taká choroba, kde ľudia fakt nemôžu ísť na slnko, lebo im v priebehu pár minút spáli kožu až do plusgierov, kurva. Volá sa to porfíria. A v stredoveku ľudí s týmto pojebaným syndromom považovali za skutočných upírov a proste ich odjebávali. Prečo? Lebo sa vyhýbali slnku, mali červenkasté zuby a smrteľne bledú kožu, ty kokot. Pri tejto chorobe sa v tele hromadia porfíríny, ktoré spravia kožu takú citlivú na UV žiarenie, že aj krátka prechádzka za slnečného dňa ti privodí popáleniny 3. stupňa. Jak riť? Časom sa chorým sťahujú a vťahujú pery aj ďasná. Odhalujú zuby a vytvárajú taký pojebaný upírsky úšklabok. A zuby sú sfarbené do červena kvôli hromadeniu porfirínov, ty vole. A toto je na tom najväčší pojebaný hnus. Niektoré formy porfírie ti zjebú uši aj nos, takže sú úplne špicaté, chápeš? Koža je taká tenká, že vidno všetky žily. Presne ako u skutočného upíra z legend. No hnus. Ľudia s týmto pojebaným syndromom sú nútení žiť jak upíry z filmov, ty vole. Spať cez deň, vychádzať len v noci a nosiť hrubé, zakryté oblečenie. Musia sa vyhýbať akémukoľvek jasnému svetlu, dokonca aj lampám do ryti. V ťažkých prípadoch sa im deformujú a krútia prsty do tvaru pazúrov kvôli poškodeniu tkanív. A na koži sa im robia jazvy a vredy, ktoré sa nezahoja ani za celé mesiace, chápeš to do paroma. A predstav si toto, ty kokot, táto choroba je úplne nevyliečiteľná. Jediné, čo môžu lekári spraviť, je dávať ti lieky od bolesti. A radiť, aby si cez deň vôbec nevychádzal von, čím sa ti život mení na skutočnú upírsku nočnú moru do piče, hodíš sub na kanál a zas ti odpadne sánka.